Čaute ľudia, vítam vás po extrémne dlhej dobe u nového videa a dnes máme tu Brawl Stars s mojou sestrou. Čaute. Minulé to bolo asi moje prvé video, sa vám ňou extrémne páčilo, skončilo to zle, to si pamätám a dúfam, že sa odtedy zlepšila a dúfam, že vyhráme. Začal som teraz hrať Brawlkou, lebo vyšla nová Subway Season, ktorú tu, keď som bol mladší, som tú hru extrémne hral, stále na informatike alebo všade. Takže máme tu nejaký Subway Run a dneska si otvoríme aj tento, dá sa povedať, box, ale najprv musíme mať dve výhry. Takže dáme to? Áno. Takže ideme na to. Daj ready? Ja budem hrať za môjho klasického Fanga. Vika si zvolila koho? Si to brala? 8-bit. 8-bit. Dobre. A našim tretím je Stu. A proti nám je Boo, Ems, čo je podľa mňa tí, čo to ste niekedy hrali Subway Surfers, je to podľa mňa dosť ikonická postava, lebo Ems sprejuje a v Subway Surfers sa tiež sprejuje, chápete? A vyzerá tak, že asi dostaneme gól. Mimochodom mi prišiel teraz nový mikrofón. Dúfam, že sa vám hlas bude páčiť. Môžete si kľudne porovnať, že ktorým to bolo lepšie. A podľa mňa je dosť kvalitný, nestal ani veľa, nejakých 22 eur. Bohužiaľ som zase zomrel. Ale to vôbec nevadí, lebo je stále stav 0-0. Dobre. Ich Ems je strašne dobrá. Ja ju vytlačím, takže poďte, ste dvaja na dvoch. Zabij! Kebyže mi niekto pomohol, bolo by to lepšie, bohužiaľ nikto mi nepomohol. Klasika, teda co? GG, get out. Tak proti Bullovi nemám žiadnu šancu a Vika teraz zomrie a my nedostávame gól. Takže teraz mala fakt šťastie, lebo inak by dostala krik jak minule. A iba tak, že by ste vedeli, prvé moje video so sestrou bolo jedno najúspešnejšie. Malo najviac pozretí aj lajkov. A čo vám veľmi ďakujem. A je mi veľmi ľúto, že som v poslednej dobe nenatáčal. Mal som tak zachrypnutý hlas a čakal som na ten mikrofón, že by tá tvorba bola čo najviac kvalitná. Ale teraz sme späť. Teraz sme späť. A dá sa povedať, že som to celé pokazil, ale aj môj tým. Hej, ja určite. Mimochodom, napíšte mi, čo je toto nové, lebo ja tomu nechápem. Ja to mám napríklad na Fangovi. Mám, neviem, nejaké zlato 3. A na Karlovi mám Max. Niečo povedať. Takže, Mišo je slabý. Shelly má novú totu, profilovku, som si všimol hneď. A ideme na ďalšiu hru, že by sme nezdržiavali. Mišo je slabý. A musíme vyhrať, že by sme si otvorili ten sľubovaný box. Prestaň, Mišo. Au. Ďalšia hra pokračuje, dal som si Dale'a, ktorý má o trochu menšie trofeje, že by sme mali nejakú šancu na výhru, lebo zvykov si úprimne povedzme na 6 trofejkoch sa to veľmi nedá. 6. Teraz keby mi Colt prihral, gól!
Chlapci, akože nechcem nič, ale podľa mňa sa moja sestra od minula absolútne nezlepšila. Nepošla ani... Ja tiež hrajem Clash Royale, ale nepríte, že hry, že videá z Clash Royale sa vám až tak nepáčia, čo ma veľmi mrzí, ale môj odberateľ, môj fan, tým pádom Clash Royale videjka budú menej, ale stále budú. A môžeme si natočiť aj Roblox, neviem, jak to budete chcieť vy. Môžeme si napríklad natočiť Steel Brainrot Art diel. Teraz sa stáva neuveriteľná vec a moja sestra dala gól. Takže dávame play again a ideme na jednu hru, aby sme získali box. Hráme Bravu boju, lebo to je pre mňa najlepší mod. Neviem. Pre mňa najlepší mod je Heroin. Chlapci, ona sa v tom nevyzná. Áno, a teda by sme mohli dať tým pádom gól, lebo zabil som všetkých. Iba vpredu máme dve EOK, takže tým pádom určite nedajú gól. Ale kde ste? Haló! Pomoc! Ani jedna mi to byla, ľok. Určite. Musíme to vyhrať. Je prvý gól, to si samozrejme nedalo ty. To sa dalo čakať. Teraz keby by ten typek prihral, je to tam? Pozrite sa, koľko som ja teraz zabila a koľko myšov. To si určite nevšímajte. Áno, všimte. Nevšimte, majte si to. A za to, že sme vyhrali dvery, máme box, podľa mňa. Áno. A ideme si ho otvoriť. Neviem, čo z neho padá, takže poďme na to. Taký sprej. Super Sneakers. To sú také tenisky z hry, vďaka ktorým skáčete vyššie. Neviem, čo to znamená. Ale ideme ďalej. Gemy, XWR, coiny a blíka nám to. Čo tam bude? Skin na Pam, ktorú ani nemám. Bomba! Dobre, poď, ja už som. A tu nám ukazujú tie schopnosti. Sestra má toto, ja mám napríklad toto. Takže zahráme si ešte jednu hru, že by to video nebolo tak krátke, ale keď ho prehráme. Ešte jednu, ešte dva. Dobre. Dneska sa pokúsim vydať dve videá, lebo chcem vám to vrátiť. Veľmi ste mi všetci chýbali. Však čo robíš? Si normálna? Snaž sa! Prehrávame kvôli tebe! Keby si do neho strieľala, bolo by to lepšie. Múdrejší ustupí. Lebo nechcem, aby to video skončilo tak, jak predtým. Ale však rob niečo! Hraj! Prečo nehraješ? A však hraj! Haló! Hraj! Majú oveľa lepšieho 8-bita než si ty. Konečne. Mňa by zajímalo, čo tá schopnosť robí. Ja neviem, či som si ju nedal, alebo tomu nechápem.
Ale však raj, ty Elko. No neverím. No zabij ho. Zabij ho, super. Dobrá prihrávka. Dobrá. A ideme. Áááá! Vydáme. No, skôr remizujeme. Aj bez Vicky. Lebo je slabá, proste klasika. A že je slabá. Začína nám overtime, kde som celkom cool, lebo mám Brawlera na blízko. A ten feint teraz neviem absolútne kam pošiel. Nie! Vika, musíš. Áno. Zabij ho, prosím. Neprídavej rovno jemu mne. A jedem. Pridaj mi to. Prečo si mi to nepridal? Je to tam. My sme to vyhrali aj mojej slabej sestry. To si určite zaslúži like a odber. A to by bolo na dnešné video z Brawlka všetko. Určite príď na budúce a zatiaľ čau.